Shabam Chajide Gogo! Prosím! Chce mi odber. Ludová! What the fuck? To bol milanec, jeho ženy. You win. Literally lying with each other. Iba ležali vedľa seba. Ideme ho zabiť. Doprava. Máš si doprava. Ale jak naviguješ? Poďte sa dozadu, no. Zastavte a zamočte do pravej tak strany. Tak to sa mi to páči. Na ladík jeho trenkam. Aspoň, že dovolí. Postupaj. Oh! Čo si to urobím? Bola čistá náhoda. A mám za tanc dolarov! Si chill. Chill. Sorry, to bol challenge. Parče! Tak, najlepšie parkour. Výborná, vyportoval. To parkour, headshot. On na vozíčku je chudák. Aha, nemáme jak nastúpiť. Pozrieme si niečo, čo má si pozrieť žilotky. What the hell? Michael práve toto strátil úroveň. Žena! Ten brýle! Vyzeráme jak úplný idiot, proste toto. Teraz som to povedal. Oh. Automaticky, počkaj, chcem play. Čo? Dva ja... Ja som sa k tomu pridal. Máme v batohu nejaké zariadenie, alebo niečo. Sa divím, že nemajú security takú. iPhone nový. Ja som tak zvedavý, čo sa stane. Vy, prosím ťa. Oni majú veľké psychické problémy, chlapci. Im všetkým proste preplo. Oni tam majú nejaký jeden stama. Okej, a teraz vidíte, jak vzniká GTAčko a Microsoft a všetky programy. Takto sa vyrábajú. The fuck is... Zrazu. Or... Koľko málo stačí, detské? Predstavuje nový mob. Benory. Uuuu, kamo, čakal som všetko, ale toto jediné som naozaj nečakal. Tam je Niko. Niko Bellic! On si chatuje s Nikom Bellicom. Jaké super! Niko Bellic robí YouTube videa z GTAčka, hen. Dobrý strej. Dneska som tu bohužiaľ sám. Toto je mana, je to liečivé, krásne, aerodynamické a zlepšuje to trávenie. Na to sa, Michael sa podvolil, tak to má byť. Strávíš prdá mimozemšťania? To dobrý prípad, je to pre dobrú veď? Dobre, tak si to odfotíme. Jaké salto. Brand shift Alto Hungary. Sme to nerobili, je mi to ľúto, bolo to kvôli tomu, že tento robil prímačky na výšku a to je dôležitejšie než natáčanie, to musíte uznať. Presne tak. Teda on ich aj tak nespraví, ale... Chlapče! Keď ich spravím, budem šťastný. Čo chceš, more? Zrazo, no to je. Čo budeš kradnúť? Myslím, že máš ešte dne na vajcach. A v nos? On stopuje. Franklin, ne, z neho sa stala šlapka. Aha, nemám motorku. Get hype! Ne. Jaj? Kde sa kope? Ne, nekopsika. Ne, vážne, toto je jedna z misií v GTAčku, ktoré musíš prejsť, aby si sa dostal ďalej. Vidíme ďalej. Ja venčím som na motorky, čo chceš? Na čo kráčať? Franklin. Ahoj! Jak tam stojí, hen? On úplne tam stojí, že to nesom ja. Ja sa nejak buglo, ne? Preč cesty, sráči! Gogo jede! Ej! Nevadí, môžeme cúvať toto, čo to vieš. Nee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 
To si videl! Jo, hen DDS! Fú, ešte si utrvá podľa nás, počíta, si máš skočiť, hen. Ale dobre skočil. Ty kokšo, kámo, to jak vyzerá? To je celé mesto, nevám tu. Chlapče! Však ale hen jak do ňa pálí. Hen on mi tam zastrelil 5 krát. Ale ja mu ukazujem fuckera. Čikuj. Fuck you. Ja ukazujem. Zmeň zbraň. Počkej, čím? A, ne, to je radio. Čím mením? What the fuck, ja neviem. Ja som vystúpil. Stojíš.
A už ide, hen sa to spustilo. Zrazu, ak máš brand, to spustí, chápeš? Pozor. Koľko do ňoho musím vystrelať nábojov, aby som ho zabil? Zase ten problém je, že to musíš do ňoho, nie mimo neho. Však, ale som ho strieľal aj do ňoho. Oh! One shot kill! Hej, máš bradavky na chrbte. Tu mám jednu naviac. Verejne prehlasujem, že sa považujem za noobá. Neprosím ťa! On má také stresy, že dal to rozbijem. Však ale pozri, čo robíš! A prečo si myslíš, že ho rozbijem? Že ak sa krádnu šperky? Musíš rozbiť všetky tieto, úplne zbraňou to tam bereme, rozbije. Bereme! A ide o to, že to nahádzal čo najviac, takže rozraz to. Tam máš zelené bodky na mape a ty musíš rozrazať. Zelené bodky? Áno, rýchle všetky, poď, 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 poď. Čo robí, čo robí? Tam ide! Zastrel ho. Myslím, že... Aj po ňom. To si ho nezastrel, veď musel svoj život. Tak teraz unikám, teraz hrame za Franklina. Tyny milióny! Pokúpim si Bentley hneď na šupu. Kúpim rúžový Prius. Čo, ja neviem jazdiť na motorky, čo keď padnem a zabijem sa. Máš vodičak? Nemám. Na auto aspoň? Nemám. Tak jazdím, ne? Dobre, jazdím! Chápeš, zabiješ ľudí? Zabiješ ľudí, máš dve hviezdy. Kade mám ísť? On sa vyjebal! On sa zabil! To nevadí, poď ďalej. To je kokot, ja som padol tiež! Klaje! Stávaj! Počkaj sa ti ruky. Teraz sa svičili pohľady a hráme za toto. Dostať na bod a musíme striasť policajtov, aby nám neublížili kamarátom, ktorý sme na motorke. No tak to poka. Kámo, toto je úplne dobrá misia proste. Je mŕtele. Úplne intense, ale prišli sme o milión. A toto je bezpečne ukryté, dobré jazde. 3 milióny a pozerať, čo spravia. Tak to som zvedavý. Security level. Zdravím všetkých voličov na D1 mestskom okruhu GTA City. Ja mám to obchodné centrum, v tomto som jednak ešte nebol v tomto obchode. Na to premiéra. Wow. Prečo ma to navigovalo do garáže, keď spredu je ten obchod? Vidíš on v mape? To bolo po piči. V pohode, kúšam to okolo. Ten je ten najlepší podľa mňa. To je proste gangster. Ok, 4000. 4000? A prečo máme už len 91 dolárov? Kde máme tie milióny? Buď dede dal 91 dolárov proste. Je hrozná. Ty kokos, fuj. Prepnutý, kámo. Fuj, akí sú dojebaní všetci, úplne škaredí. Mne sa normálne zle inak teraz. Ja som sa do toho vžil teraz a mne sa normálne zle, ty kokos, mne hrozne ľúto. Už za ňo hrám. Ja nechcem hrať za to. What the fuck just happened? Ja nechcem hrať za to, kto to chvata. Dobre, tak toto akože bolo dosť hnusné. Jak nadskočil? To je také úplne redneck. Hediem s tebou v aute, kámo. Ja budem riadiť, ty budeš zadu. Keby si teraz mal druhý hľadač, hral za toho druhého, čo ti? O, to bolo po piči. Fúj! Ooo, to je peniažky od nich. Give me money. 13 dolárov. Wow, to je brigada. Už sú vonku, hej. Ty musia byť dobre schladený. Jaký sú obožný. Hej, sú bledy. To čo je prasu? Prasu! Getačku! Prvá reakcia. Hej, tak utekaj, je tlustý pašik. Pašik ho? Pašik, utekaj. Pašiku. Pašičku. Pašičku. Ale som myslel, že on mne zlomil. Ešte by to prežil. O, pašičku. Prosím, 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 že sa do toho dá nástup. Videl som to v traileroch. Socialistický angličák amerického vozidla. Presne tak. Aha, ideš ty. O, prosím, Danko, áno! Ide ako na vlak. Dúfam, z 0 na 100 za 2,8 minúty. Za 2 hodiny. Čekuje, prejdem tu zábranu. Už bol špendlík. Chlapče, pozor, ja som tank. To je lepšie než tank, podľa mňa. Akurát. Ej, si ponoštíhli. Calculate it, proste. Cez to neprejde. Prejdem, kámo. Vážne! Slážu, vieš, na čo sme zabudli? Na čo? Vozidlo nezničiteľné, ty zraniteľný. Škoda. To je najväčšia chyba, keď si niekto kúpi obrnené vozidlo bez čelného skla. Musí myslieť na to, že on nie je nesmrteľný. Že on na čelo.